Zdravíme všetky hamburgerové deti. Dnes sme tu po pekne dlhej dobe práve my dvaja, dve hlavné postavy tohto skvelého seriálu. Ale keďže Robo sa vrátil, tak vracie sa v plnej síle a so svojou obľúbenou témou. Budeme sa rozprávať o vzdelávaní. Vy ste to vedeli, že? Ale budeme sa rozprávať trošku špecificky o vzdelávaní, lebo keď sa tu o tom rozprávame, tak ja väčšinou sa vyhýbam témam, ako má to vzdelávanie vyzerať, čo je správne a nesprávne vzdelávanie. Lebo to sa týka obsahu. A na to my tu nesme experti, na to sú experti pedagógovia, tí, ktorí vyštudovali nejaký učiteľský odbor a oni na to majú razítka a pečiatky, ale dnes by som sa chcel o tomto pobaviť. Takže to bude trochu postupuješ do vyššieho levelu, hej? Odhodil si zábrany a stávaš sa pedagógom. Hej, a budeme sa o tom rozprávať z jedného špecifického pohľadu. Hej, že sú akoby rôzne prístupy k tomu, ako by malo vyzerať výchova a vzdelávanie. A jedna tá vetva sa pozerá na to z toho pohľadu nejakých prirodzených inštinktov, ktoré my ako ľudia máme a ktoré sa vytvorili alebo evolúciou vznikli počas obdobia lovcov a zberačov, čo je teda väčšina našej biologickej histórie. No a tá myšlienka je veľmi jednoduchá, že teda aj lovci a zberači sa potrebovali učiť a vzdelávať, že proste aj vtedy potrebovali vedieť, ako vytvoriť nejaké nástroje, ako stopovať zvieratá, ako ich uloviť, ako zbierať niektoré rastliny, ako tie rastliny spraviť jedle, aby ich neotravili, hej, proste potrebovali stavať príbytky, ja neviem, mali nejaké spoločenské normy, nejaké pravidla správania sa, hej, to všetko sa akože potrebovali naučiť tie deti od starších ľudí. Takže akoby prebiehal tam niečo, čo nazývajú ľudia, že kultúrny transfer, teda že generácia po generácii sa učila tie staré veci, aby vedela, ako žiť v tom vlastne ich svete. No, tak nakoniec to stále funguje v nejakých tých domorodých komunitách v Amazónii a v Afrike, kde sa odozdávajú nejakým spôsobom nielen tie praktické veci, ale asi aj schopnosť, ja neviem, rôzne tradície, tance, piesne a vzory grafické a podobne. A presne, a vďaka týmto spoločenstvám, ktoré aj dnes žijú, alebo teda žili hlavne v tých 60-tych, 70-tych rokov, keď ešte neboli dotknuté modernou civilizáciou, tak vďaka antropologom, ktorí tam nabehli a začali skúmať a sledovať tieto spoločenstva, tak dnes vieme, že ako to asi prebiehalo aj v tých dávnych dobách lovcov a zberačov. O tom sú určite teda zaujímavé knihy, ktoré si ty určite čítal, no ale ak to súvisí vlastne s témou dnešného vzdelávania na bežnej základnej škole v Marikovej. No hovorím, že sú akéby je ako vetva pedagógov alebo odborníkov na vzdelávanie, ktorá si myslí, že by sme sa mali pozerať na to, aké vzdelávacie inštinkty vznikli v ľuďoch za tie stovky tisíc rokov, že ako sa tí ľudia vlastne v minulosti vzdelávali. A oni hovoria, že toto keďže nejakým spôsobom evolúcia vytvorila, tak my sme mali využiť tie vedomosti toho, že ako to fungovalo vtedy, pri tom, keď vytvárame dnešné vzdelávacie prostredie, keď vytvárame dnešnú klímu v školách a dnes akoby nejak reformujeme školstvo. Čiže sú to takí zástancovia prírodného vzdelávania. No ale ako máš aj stravovanie, neviem, paleo ľudí, ktorí proste preferujú paleo vzdelávania, to je dobré. To som práve vymyslel, alebo to už existuje? To sme práve spolu vymysleli. Super, takže paleo vzdelávania. To tak nazvame aj tento diel. Hej. Takže vlastne akože sú ľudia, ktorí všeobecne tvrdia, že teda ľudské telo vzniklo v tom prostredí a teraz táto dnešná civilizácia keby nezapadá do toho, pretože kultúra sa mení veľmi rýchlo, civilizácia sa veľmi rýchlo, ale naše tela keby v zásade ostávajú plus minus rovnaké. Takže oni hovoria, že teda máme tu tie vzdelávacie inštinkty a využíme ich alebo informácie o tom, že ako to funguje v dnešných školách. No ale čo to v praxi znamená? Akože čo sú tie inštinkty? No a teraz začneme sa o tom rozprávať, lebo ja teda neviem, že ako máš ty predstavu, ale napríklad ja mám dieťa a vidím to aj všade okolo seba u iných rodičov, že ja som si vždy myslel, že my ľudia máme aj inštinkty učiť druhých ľudí alebo snažiť sa nejakým spôsobom im predať tú kultúru. Hej, že ja keď mám dieťa, tak proste furt mu niečo ukazujem, furt sa niečo pýtam, furt akoby vyvolávam v ňom nejaké stimuly a stále akoby sa snažím nasať tú moju kultúru a predať ju tomu dieťaťu. V zmysle, že ja som ten pedagóg, ktorý ho učí o tom dnešnom svete. A tak koniec koncov funguje aj dnešné školstvo. Hej, že máme tam nejakého učiteľa, ktorý je tá dôležitá persona, ktorá má tie vedomosti a ona ich zhora predáva tým deťom, ktoré akéby pasívne čakajú a nasávajú tie vedomosti. No ale keď sa pozrieš na ten výskum antropologov, tak tam prídeš na to, že to je úplne naopak. A že takto to nikdy v
minulosti nebolo. Že proste rodičia v zásade plus minus, nechcem povedať, že kašľali na tie deti, ale boli veľmi pasívne. Hej, že oni si ich po veľkú časť ich detstva nevšímali, proste neriešili ich, nerozkazovali im, nesnažili sa im predať nejaké vedomosti. Oni si proste robili svoje a tie deti boli pri nich a oni akoby boli tým aktívnym prvkom, ktorý sa snažil nasávať, ktorý všetko vnímal, pozoroval a následne proste nejakým spôsobom imitoval. Takže to je taký prvý záver akoby týchto ľudí, ktorí sú presvedčení, že toto je správny spôsob vzdelávania, že to vzdelávanie by nemalo ísť zhora dole, teda od učiteľov alebo nejakých ľudí, ktorí podávajú inštrukcie a vysvetľujú nejaké veci deťom. Ale naopak, že by to mali byť tie deti, ktoré majú vrodené inštinkty toho, že oni sú zvedavé, oni všetko pozorujú a sú všetko imitovať. Takže keby je to úplne taký opačný proces, že tá evolúcia nevybavila rodičov nejakými pedagogickými inštinktami, ale vybavila deti inštinktami, že chceme nasať lokálnu kultúru. No dobré, ale akože odhliadnuť do toho príbehu o lovcoch a zberačoch, toto je pomerne často v dnešnej spoločnosti opakovaný argument, že ten dnešný systém Márie Terézie, kde tam je ten učiteľ za tabulou a strstenicou a vysvetľuje tam tie jednotlivé body, čo si napísal na tabulu, že je nefunkčný a že by to mala byť taká škola hrovou, kde sa deti zbehnú dokopy do skupinky, učia sa a podobne. Takže asi ako tuto už nejaké tieto argumenty poľaňa väčšina divákov poslucháčov počula, ale ty máš teda, ty si to chcel brať ako polemiku, čiže máš aj nejaké protiargumenty, hej? No, že možno to nie je úplne takto. Hej, ja by som to ešte viac si opísal do hĺbky, že čo vlastne je ten hlavný argument tých ľudí, ktorí tvrdia, že potrebujeme toto palové vzdelávanie. Hej, že na jednu stranu tvrdia, že tie spoločnosti lovcov a zberačov boli veľmi transparentné a mali deti veľkú autonómiu. Že naozaj, keby tam... Počkaj, čo znamená transparentné? Že tie deti keby boli pustené v zásade ku všetkým činnostiam, ktoré sa odohrávali v tom spoločenstve, hej, od úplne nebezpečných, že oni sa proste hrali s mačetami, proste, neviem, vo vode sa hrali a robili pri ohňoch nejaké veci a proste akéby fakt rodičia im dávali veľkú autonómiu a v ničom ich nebranili a zároveň akéby oni boli súčasťou toho, keď aj sa niečo rozhodovalo, keď sa proste niekto hádal, bol nejaký spor, proste deti pri tom boli a potom sa akéby takýmto spôsobom aj hrali vo svojich detských hrách. Teda inými slovami, akéby naozaj dokonca pri rôznych akýby sexuálnych aktivitách, hej, neexistovalo nejaké tabu. Proste v týchto spoločenstvách neexistovalo tabu a všetko bolo transparentné pre tie deti, že všetko mohli vidieť, všetko mohli nasať. A zároveň tí rodičia mali veľmi autonómny štýl výchovy, hej, taký laissez-faire, že proste robte si, čo chcete a v zásade nás nezaujímate. Takže... Tuto, ale tuto sa trošku zastavím, lebo ja teda osobne nie som nejaký veľký znalec antropológie a takýchto pravekých komunít, ale mne to príde, že ty hovoríš o nejakej časti komunít, ale určite sú predsa komunity, ktoré naprieč svetom fungovali trochu iným spôsobom, že možno viac oddelené ženy, muži, možno viac oddelené deti od pôvodných rodičov, alebo viac pripôvodných, viac putovali. Ja neviem, napríklad povedzme Eskimáci by som si tak typol, že oni až tak veľké komunity nemali, aspoň na základe toho, čo som čítal, a že to bola dosť taká individualizovaná spoločnosť. Čiže môžeme to vôbec takto zovšeobecniť, že toto je proste general true? Hej, ono sa to keby týka lovcov a zberačov, ktorí žijú nomádským spôsobom života. Teda sú to takí tí, ktorí cestujú po tej krajine a v zásade hej, netvoria nejaké veľké spoločenstva v mysle stovkách ľudí, ale skôr v nižších desiatkách. Hej, takže a toto je vlastne akoby spôsob života, ktorý akoby má práve nás charakterizovať. Hej, že potom áno, už vznikajú také tie mixy trochu agregárnych spoločenstiev, ktorí majú nejaký usadlejší život, lebo tam majú, neviem, nejaké jazero, kde môžu loviť ryby, alebo proste ten priestor im dovoluje žiť usadlejším spôsobom života. A tam sa to už ako keby trochu mení. Ale ja teraz rozprávam o tých naozaj takých tých pôvodných lovcov a zberačov, ktorými sme všetci boli stovky tisíc rokov. A tam to naozaj fungovalo tak, že naozaj tie deti mali akoby pomerne veľkú slobodu a tú vysokú transparentnosť. Všetko okolo bolo dostupné. A zároveň, čo je to sa dostať k druhej veci, že nikto im nebránil v tom, aby sa v zásade celý čas svojho detstva prehrali. Hej. Že to bol akoby druhý spôsob, alebo druhý ten prvok učenia, že vlastne oni sa mohli v zásade celé detstvo hrať a tým hraním imitovali to, čo videli okolo seba. Takže keby tí antropológovia uvideli, že ja neviem, tam tie deti si vyrobili malé nástroje lukov alebo nejakých oštepov a lovili najskôr žaby, potom nejakých hlodavcov a takýmto spôsobom sa keby učili to, čo videli okolo seba. Ono asi musíme dodať, že tam asi nebolo veľmi na výber v tých komunitách, že školky nemali ani školy, že
ako tí dospelí museli makať a jednoducho deti sa museli o seba postarať. No áno a nie, hej, že tí ovci a perači až tak veľa nemuseli makať, oni mali dosť veľa voľného času, ale napriek tomu v týchto spoločenstvách tie deti nemali taký spoločenský status, ako majú dnes. Hej, že dnes tí antropológovia hovoria, že my žijeme v takej neontokracii, že deti sú proste najdôležitejšia vec, ktorú všetci sa na ňu sústredíme, všetko sa okolo nich točí, či už v rodinách, alebo v spoločenstvách, aj teraz idú protestovať učitelia a všetci hovoria o tom, ako sú deti dôležité. A to je akoby naša taká kultúra, v ktorej žijeme a neuvedomujeme si, že to je úplne niečo netradičné a je to trochu špecifické, že v tých pôvodných spoločenstvách skôr boli dôležitejší nejakí predkovia, ktorí už nežijú, potom takí tí starší ľudia a potom dospelí. A deti boli nejaké proste tam osoby, ktoré tu pobehujú a nikto sa im až extra tak nevenoval. Takže oni akoby, ako som spomínal na začiatku, nemali ani motiváciu ani nejaký záujem ich niečo učiť. Že naozaj iba tie deti tam pobehovali. Čo ale asi zase dané počtom tých detí, nie? Že keď sa ti liahli tempom jednoročne 20 rokov v kuse, tak ako to bereš inak, ako keď máš dnešné jedno, dve deti. Ako, nesem to úplne detailu, ale toto je ďalšie specifikum tých ovcov a zberačov, že oni nemali až tak veľa detí. Hej? Že tam napríklad bola pomerne častá infanticida, že proste aké by tie deti buď priamo niekde nechali opustené, alebo oni umreli, alebo jednoducho bola zlá hygienická, neviem aká situácia. Takže tých detí mali pomerne málo, neviem, proste každé povedzme, že 4 roky. A teda toto až nebol taký problém, že tam bolo tak veľa tých detí. Napríklad v porovnaní s nejakými neskôršími spoločenstvami, nejakými agregárnymi, ktoré už žili tým usadlejším spôsobom života, tak tie mali presne akoby množstvo detí, lebo dieťa už bol vlastne pracovný nástroj. Hej. A to vlastne sa dá tak rozdeliť, hej, že tí ovce zberači brali deti ako nejakých partnerov, ktorí s nimi žijú a s ktorými akoby zdieľajú spoločný priestor. A my im nejak nerozkazujeme, lebo proste sú tak pobehujú. A keď vyrastú, tak z nich budú akoby plnohodnotní dospeláci. Tie agregárne spoločnosti brali deti ako naozaj ekonomickú jednotku, ktorú proste zapriahli a ktorá musela makať na poli. A keď tam tie práce, tak to je zaujímavé, že zvykne sa hovorí o ranom kapitalizme, že ako tam tie deti robili v tých fabrikách, aké to bolo hrozné. Ale keď si človek číta, ako žili deti 2000 rokov predtým, tak častokrát to bolo ešte oveľa horšie, že naozaj boli predávané do otroctva, proste deťmi sa obchodovalo a makali od 8-7 rokov pomerne tvrdo na poliach a v ďalších rôznych iných činnostiach. Takže toto je také, možno, že každý si to neuvedomuje, že ten ranný kapitalizmus to nepriniesol tú detskú prácu, ale ona už dávno bola predtým. No a my dnes žijeme také tretie obdobie, kedy sú tie deti, ako som spomínal, niečo najdôležitejšie a ja to prirovnávam akoby k nejakým čivavám alebo k nejakým takým výstavným mačkám, našim nejakým projektom, ktoré snažíme vyčačkať, všetko im sa venovať a snažíme, aby z nich aj len tu dospelosti boli nejakí super úspešní ľudia. Že to je akoby úplne taký iný prístup k tým. Ale zase to môže byť dané tým, že z toho agrárneho dieťaťa alebo z toho lovca zberača ako neboli veľké deviácie v úspešnosti v živote. By som, pokiaľ vyslovene nebolo telesne postihnuté, a to teraz akože fabulujem si moju teóriu, pokiaľ vyslovene nebolo telesne postihnuté, tak ako možno vedelo trošku lepšie utekať, trošku slabšie utekať, lepšie hodiť o štep slabšie. Kdežto dnes máš tie deviácie obrovské, že tvoje dieťa môže skončiť proste skrachovaný väzeň, ktorého bude živiť aj na dôchodku versus Elon Musk, ktorý ti kúpi vlastný ostrov. Takže ako tá upside tej investície do dieťaťa je potenciálne oveľa, oveľa väčší, ako bol možno v tom praveku. No určite a ono to je dané tým, že keď tých detí potrebuješ naozaj veľa, tak nemôžeš do všetkých investovať toľko zdrojov a proste jednoducho naopak tie deti sú zdroj pre teba, hej, že oni naozaj makajú na tvojej teda tej farme. No ale si sa vlastne rozprával, že kde vzniká ten konflikt, že prečo je to zaujímavé. Lebo táto teória vedie k takým slobodomyšlienkarským záverom, že teda vypustíme tie deti do spoločnosti, nezatvárajme ich do škôl a oni sa same budú nejak učiť. A naozaj existujú také školy, dve najznámejšie sú Summerhill a Sudbury, ktoré fungujú tak, že to je akéby nejaké malé spoločenstvo, kde žije 200 detí, pár učiteľov. A tieto deti počas 9 rokov, ktoré sú tam, tak v zásade nemajú žiadne predmety, nemusia sa nič učiť, neexistuje sa tam žiadne testovanie, v zásade žiadna keby nejaká externý tlak na to, že tak teraz sa musíš naučiť čítať alebo písať alebo počítať. Jednoducho tam tie deti žijú
A oni počas toho, ako tam žijú, a žijú v tom prostredí, kde sú aj knihy, kde sú aj počítače, kde sú nejaké dielne, kde sú nejaké laboratória, tak sa o niečo zaujímajú, o niečo sa nezaujímajú. A na konci dňa oni tvrdia, ľudia, ktorí to skúmali, tieto školy, že sa všetci naučia čítať, písať, počítať a nájdu si nejakú svoju vášeň, čo chcú robiť v dospelosti. Takže akéby toto je taký ten úspešný príklad týchto slobodomyselných škôl. Ale potom existuje celá batéria výskumov, keď sa snažili aplikovať niektoré prvky z tohto slobodného prístupu k deťom do normálnych škôl. A tam sa ukazuje, že to nefunguje. Hej, že ako keby poznáme také tie metódy, ako discovery learning, že teda učenie nejakým objavovaním, alebo učenie na základe riešenia problémov, inquiry learning a proste sú rôzne také metódy, ktoré sa snažia akoby aplikovať to, že tá iniciatíva má vychádzať od detí a že ten učiteľ je tam iba nejaký sprievodca, ktorý pri nich stojí a proste dáva im nejaké možnože problémy a oni sa ich snažia, tie deti sa snažia nájsť spôsob, ako ich vyriešiť. Že akoby tá iniciatíva a to učenie prichádza od zdola, nie tak, ako sme zvyknutí, že učiteľ rozdáva inštrukcie a hovorí deťom, ako to máte robiť. No a keď toto aplikujú v školách, tak sa ukazuje v rôznych prirodzených experimentov, že to v zásade až nie tak dobre funguje, že tie deti častokrát sa nenaučia ani tú základnú gramotnosť a že oveľa lepšie funguje niečo, čo sa volá že priame inštrukcie alebo nejaká metóda priamých inštrukcií, o ktorých som aj ja písal. A to je v zásade tak trochu ten pôvodný spôsob vzdelávania, že máš proste nejaké učiteľa, ktorý vie, ako postupne vyskladať nejaké prvky v lekcii, aby sa to dieťa naučilo povedzme čítať. Stáva mu to nazývajú nejaký scaffolding, teda nejaké keby lešenie, ako má postupovať v tých jednotlivých krokoch toho, aby sa naučilo nejakú zručnosť. A toto je spôsob, ako sa to dieťa oveľa rýchlejšie a lepšie to naučí. Hej, a to akože tiež dáva na prvé počutie akéby zmysel, hej, že keď sa chce dieťa naučiť bicyklovať, tak akože môžeš ho niekde hodiť na cestu, dať mu bicykel a povedz mu, že skúšaj, čo si robiť. Alebo môžeš mať nejaký set inštrukcií a vysvetliť mu, že teraz lepšie sa takto odraziť, tu to začneš takto pedalovať a volám to musíš nejak vyvažovať do jednej, do druhej strany a dá sa takto akoby rýchlejšie naučiť to bicyklovanie. Takže toto je, ale je to v zásade veľmi opačné voči tomu pôvodnému princípu toho palého vzdelávania. Ja teda akoby je presne ten akoby konflikt v tom, že čo je teda správne a ako by malo vyzerať to správne vzdelávanie. A ako by teda malo vyzerať? No, to ja neviem, ale akoby prišlo mi to zaujímavé, že keď to človek študuje, tak drží palce jedným aj druhým, hej? Že keby není to, že si povie, že ty to sú úplne mimo a nechápu to a tí druhí to majú úplne všetko správne. Lebo, a to je možno, že zaujímavé, že aj v tom vzdelávaní sú také keby kmene alebo frakcie, ktoré naozaj keby veria tej svojej metóde, tým svojim prístupom a až tak militantne bojujú proti tým druhým. Ja som do týchto frakcií aj teba radil, ale teda dáva šancu ešte aj tým tradičným školám, hej? No ale akby ono sa obidve metódy robiť zle, hej? Ja si viem predstaviť, že teraz bude nejaká slobodomyšľakárska škola, proste zoberú to dieťa, hodia ho do triedy a povedia mu, no tak tu máš neviem čo, nejaký text, alebo nejaký problém, alebo nejaké laboratórium a niečo sa nauč, hej? Že máš voľnosť a objavuj proste tie princípy, hej? A ono asi ťažko príde na nejaké Newtonové rovnice, alebo nejakú, neviem, vyriešenie trojčlenky nejakým svojím vlastným spôsobom, lebo jednoducho to proste tak nefunguje, hej, že aj tá kultúrna evolúcia funguje aj vo vzdelávaní a keby objaviť niektoré princípy trvá proste stovky, tisícky rokov a potom je oveľa jednoduchšie sa to proste naučiť tým, že ti to niekto vysvetlí. To je aj pravda, no, akože periodickú tabuľku asi nenájdeš v prírode, ale proste musíš si ju pozrieť a niekde je tam tá hranica, že kde to prekonávaš. No. No a zase na druhej strane sú títo voľnomyšlienkári, ktorí akože ukazujú, že nie, že my keď tie deti necháme úplne voľne robiť si, čo tak chcú. Tak si to proste nájdu na Wikipedii a naučia sa to cez YouTube. A pôjdu oveľa viacej do hĺbky, budú motivovaní vnútornou motiváciou, že to chcú, proste budú si študovať ako tí proste aj o druhej svetovej vojne a stanú sa z nich úplní odborníci na nejaký bojový konflikt. Čo je napríklad, ale nie, ako napríklad podľa mňa dobrý príklad je programovanie, hej? Že koľko programátorov, možno v tejto generácii už povedzme, ale v tej predchádzajúcej, akože koľko z nich sa naučilo programovať v škole? Akože absolútne minimum podľa mňa. A pritom programovanie nie je niečo, čo si vydedukuješ z pohľadu na brezovú kôru. Ale práve programovanie je niečo, čo mi príde, že tam môžu dávať práve tie inštrukcie, že ty akoby vieš, že ktoré kroky musí akoby ten človek pochopiť, keď chce programovať a proste ty, keď to dobre nastavíš, ten didaktický proces, tak on ide krok po kroku a odrazu mu to všetko proste dáva zmysel. Áno, ale ja skôr hovorím, že aj tie zložité veci, ako napríklad programovanie, nie že
proste počítať a malú násobilku, ale proste nejaký programovací jazyk, sa akože tí deti lomeno, mladí ľudia väčšinou v našom prostredí naučili po vlastnej osi, úplne bez pomoci škôl, lebo minimálne po úroveň strednej školy je programovanie viac menej vtip. Hej, že tam tá škola akože nie je schopná ponúknuť niečo. No jasne, kto sa naučil programovať dovtedy, tak sa naučil vďaka tomu, že sám chcel. Čiže vlastne sám sebe odpovedám, že funguje to aj na tie zložitejšie procesy. Hej. Potom je ďalší aspekt, že niektorí ľudia hovoria, že tak ale nemôžeme nechať tie deti úplne si robiť, čo chcú, lebo sa nenaučia všetko to, čo sa dá naučiť v škole a budú mať handicap po tých 9 alebo 13 rokoch školstva. Ale keď sa naozaj pozrieme, že čo sa človek keby naučí za tých 13 rokov základného a stredného školstva a čo sa v ňom nejak akoby uchová do dospelosti, tak je to extrémne minimum, hej, že proste je to v zásade nejaké čítanie, písanie, počítanie. Ani to nie je úplne o všetkých, hej, že proste štatistiky hovoria o tom, že 20-30% ľudí ostane funkčne negramotných. A proste potom sú to nejaké také hmlisté vedomosti, že áno, viem, že existuje tu, ja neviem, nejaká slnečná sústava a že existovali nejaké egyptské civilizácie, ale je to veľmi také akoby zahmlené. A v skutočnosti, keď necháme tie deti akoby robiť si, čo chcú, a vidíme v tých príkladoch tých slobodomyselných škôl, že naučia sa v zásade všetky čítať, písať, počítať, aj keď niektoré možno že v 5 rokoch, niektoré v 9, niektoré dokonca až v 12. Ale potom si nájdu nejakú svoju vášeň, do toho sa úplne zahobia a to bude akoby niečo, čo ich bude baviť celý život a v čom sa stanú experti. No ako ono možno vlastne nakoniec tá odpoveď je, že nemali by sme sa baviť v množnom čísle o deťoch, ale individuálne. Bo ja keď sa pozrieme na seba spätne, tak mne úplne zase nejak zásadným spôsobom nevadil ten systém fungovania škôl. A akorát skôr mi vadilo, že tá laťka bola nastavená pomerne nízko, že to boli častokrát veľmi triviálne veci, ale proste ak som mal kvalitný výklad, ktorý som pasívne alebo poloaktívne prijímal, tak som s tým bol v pohode a si myslím, že mi to aj v mnohom prospievalo. Čiže môže byť, že čas proste populácie je nastavená na to, aby skutočne dostávali štrukturované informácie a sú schopní ich prijímať a iní voči tomu majú nejaký biologický blok a proste radšej alebo viac získavajú len čisto pracou z dola. Ale tým sa vlastne dostávame k tvojmu väčšnému argumentu, že možno treba tie školy jednoducho decentralizovať, aby si jedni deti našli, alebo rodičia deti, alebo už kdokoľvek našli tých s tou trstenicou, čo tam proste budú, no tak to som prehnal, ale proste nejakých tých profesorkov s bradou, čo tam budú rozprávať za katedrou vznešenie a tie deti to budú nasávať. A potom zase školy, kde tie deti ako sa budú hrať a tak. Lebo tam podľa mňa vstupuje do toho aj, že introvertnosť, extrovertnosť a podobne. Je iné, keď to dieťa proste je plaché a zostane tam niekde v kúte sedieť a radšej proste vystrašene pozerá. A iné, keď sa dieťa potom aktívne zapája do všetkých tých činností. Ale to môže byť akože aj spôsob jedným druhým, že proste keď máš akoby ten kolektív, kde sú všetci rovnakého veku a proste si zavretí v tej triede, tak tam práve môžu vznikať také tie patologické javy, že hej, že niektorí sú introverti, ktorí sú potom šikanovaní a neviem čo. A potom zase, keď sú v takomto širšom kolektíve, kde je to vekovo zmiešané, kde vzniknú nejaké prirodzené autority, ktoré sa potom môžu zastať práve takýchto detí, ktoré sú plaché a vyvažovať nejak ten kolektív. Že akoby tam je prakticky nekonečno rôznych argumentov, kedy môžeme špekulovať. A čo mi akože príde zaujímavé, že väčšinou ľudia, ktorí študujú tieto rôzne prístupy, tak si vyberú jeden a potom akoby to si idú a v tomu veria a proste snažia sa to akoby presadiť, či už na tej spoločenskej. Celospoločenskom pohľade, že spraviť takúto reformu školstva, alebo potom si založia školu a presadzujú to v rámci svojej školy. Ale podľa mňa môže byť zaujímavé, ak by sa na to pozrieť tak nejak z toho pohľadu, že možno, že neexistuje jedna správna odpoveď po všetkých oblastiach pre jedno dieťa. Že proste možno by sme mali mať školu, kde sú priame inštrukcie a nejaká taká tá väčšia prísnosť pri naučení sa základnej gramatiky a čítať, písať, počítať, základnej gramotnosti, čítať, písať, počítať. A potom je absolútna voľnosť vo všetkom ostatnom. Je, že proste 9 rokov si v zásade môžeš robiť, čo chceš a hľadať niečo, to, čo ťa bude baviť a v čom sa budeš zlepšovať. Tu ale budem asi trošku skeptický, lebo neviem, či sú príklady vo svete, ale mne to príde úplne fantastické, že by proste verejná správa dokázala spustiť takúto školu, lebo proste byrokratický systém z princípu je prísne štrukturovaný s jasne danými bodmi, v ktorých sa pohybuješ, hranicami, mantinelmi, ktoré sa aj u nás prejavujú do syllabov, že všetci sme rozvrstnení do tých ročníkov a každý učiteľ má tam tú triednu knihu a tie papierové excely,
do ktorých všetko zapisuje a je to v podstate taká malá armáda. Teraz, že toto by sa nejakým spôsobom malo zmeniť, to bol totálny šok pre ten systém, aj pre tých učiteľov, ktorí 40 rokov sú zvyknutí, že prídu a hovoria o tom Ivanovi Kraskovi. Vždy to vyjde na 1. aprílový týždeň už 40 rokov, pokiaľ nie sú uholné alebo chrypkové prázdniny. A teraz, že zrazu by mali akože sa ale voľne fungovať, to je proste taký šok generačný aj pre tú druhú stranu. Ale to určite nebolo akoby myslené, že toto by malo byť zavedené všeobecne pre všetkých, ale ako keby práve v tom nejakom paralelnom systéme, hej, že umožníme vznik nejakých tých slobodných škôl, autonómnych škôl, čarterových škôl, nech už nazveme akokoľvek, a že v nich budú vznikať rôzne tieto prístupy. Ale ja som sa zdôrazním to, že akoby, keď vidím aj, že aké vznikajú školy, tak väčšinou sa zamerajú na ten jeden smer, hej? Že proste na jednu tú vetvu, to pedagogické filozofie, a proste budú to úplne tie slobodomyselné školy, ako som spomínal, Summerhill, Sudbury, kde proste 9 rokov si dieťa robí zase úplne čo chce, alebo sú to potom také tie prísnejšie školy, o ktorých sme sa tu rozprávali, ako Success Academy, tie v newyorkských getách, kde učia malých černoškov čítať, písať, počítať. A tie sú naozaj také tie prísne, kde proste všetko nalinkované a proste využívajú tú metódu priamých inštrukcií, ale nemajú tie deti v zásade žiadnu slobodu, hej. A mne príde zaujímavé, aké by to nejak skombinovať, že proste povedať, že toto je niečo, čo by ste teda mali vedieť, to je tá základná gramotnosť, a potom ostatný zvyšok je proste na vás a tie 2-3 hodinky proste denne sa naučíte, hovorím, čítať, písať, počítať, a 4 hodiny denne zase robíte úplne čo chcete, hej, že môžete ho prehrať Counter-Strike-om alebo nejakým... Počkaj, 3 hodiny plus 4 hodiny? To by som chodil 7 hodín do školy, to zase pozor. No ale keď zase robíš čo chceš, tak chceš tam byť aj viacej ako 3 hodiny, hej, že to sú vlastne potom celodenná škola, že vlastne hovorím, že robíš si čo chceš, môžeš proste hrať ten Counter-Strike, ale... Môžem, že po dvoch rokoch ťa to prestane baviť a začneš proste robiť niečo v laboratóriu. Tak táto relácia vlastne možno aj nebola tým pádom tak smerovaná ako doteraz k tomu štátu, že pozri sa, ako to robíš zle a rob to inak, ale vlastne, ak to tak beriem, aj k tým druhým školám, tým alternatívnym, že asi majú v mnohom pravdu, ale je dosť možné, že proste v niečom by existoval aj lepší systém. Hej, však preto som vlastne na začiatku aj hovoril, že väčšinou rozprávam o tej forme toho, ako reformovať zákony, pravidlá a to, ako funguje školstvo. Ale teraz sa budeme baviť už o tom, že ako to má vyzerať v tej škole, hej, ten konkrétny obsah. A to je niečo, do čoho sa akoby nesem púšťať, lebo v tom nesem odborník. A určite nám posluchači napíšu, že toto, čo som rozprával, boli blbosti a preto je to úplne inak. A tak ročne vyštuduje koľko? 6000 pedagógov? Hey, takže ako, dúfam, že minimálne pár divákov z tejto obrovskej armády máme a dajú nás. No a preto nám dajte vedieť, že či akoby vás toto zaujímalo a že či sa takto ešte máme freestyle rozprávať o vzdelávaní, alebo to je niečo, čo je úplne mimo, a vrátime sa k daniam a k minimálnej mzde. Určite sa k ním vrátime, skôr alebo neskôr. Ale myslím, či sa máme skôr vrátiť k tomuto ešte raz. Určite, určite. Dajte nám vedieť, Robov newsletter odoberajte, kde to rozoberá detailnejšie so zdrojmi, tak, linkami, tak, knihami, videami, a my sme radi, že sme sa dali dokopy po takom čase, je tu už pekné teplo v tej kancelárii, takže radšej sa s vami lúčime. Čaute.